Volám sa Simona Švordáková a chcem sa stať ľadovým medvedíkom. Rozhodla som sa tak dňa 6.1.2011 a snad to zvládnem. Aj keď mi je strašná zima, aj teraz, keď tu stojím, ale zvládnem to. Vítam vás v prvom rade všetkých tento sviatočný deň Trojkráľový na bežnom tréningu slovenských ľadových medveďov Banská Bystrica, ktorý mimochodom je dneska výnimočný tým, že prijímame medzi seba nových adeptov otužovania. Ich pokrstíme ľadovou vodou, pretože prebehli istou prípravou v mysle správneho otužovania prípravy na zimné plávanie, to znamená od jary až do zimných mesiacov. Keď som bola natáčať ľadové medvede, tak keď vstúpili do tej vody a keď som videla, že proste ľudia okolo toho jazierka, tej diery sa korčulujú a každému je zima, ja som tam mrzla proste a oni s úsmevom v pohode vošli do tej vody a ešte tam boli fakt, že niektorí aj 20 minút, tak proste klobúk dole. To bol taký obdiv vo mne, tak skrzlo taká myšlienka, že ja to musím skúsiť. A preto som sa rozhodla, že to skúsim. A veľmi ich obdivujem, čo dokážu, lebo určite to nie je sranda. Takže sa na to veľmi teším. Ja som sa skôr asi tak priplichtila k ľadovým medveďom, pretože som rozmýšľala nad tým, čo budem točiť, keďže študujem dokumentárnu tvorbu, tak som sa rozhodla, že budem točiť ľadových medveďov a keď mi dovolia, tak pôjdem aj do vody. Tak som proste sa ich spýtala, či môžem ísť do vody a oni povedali, že jasno, keď chceš, tak skús. Vôbec to nebolo také, že prehováranie, že musíš ísť do vody za to, že nás točíš. Proste ma ani neodhovárali. Proste to bolo prirodzené. Áno, chceš, tak choď. Si už dospelá, sa rozhodni. A ja som sa rozhodla, že idem, lebo chcem ja mať tiež taký istý príval endorfínov, ako majú aj oni, takže asi tak. To budete mať teraz autentické. Tak to riadne. To bude z prvej ruky. Je super. No. Ježiš, to je tak dobré, že to niekto ocení. Pomáha to. A ruky? Dobre? Raz také. Prežila. Som rada, že som to vyskúšala. Hej, jasné. To človek má potom dobrý pocit, že sa prekonal a dokázal to a tak. Aj zopakuješ si ešte? Určite. Hej? A inak si bola dosť dlho. Áno? Krásne strašie. Áno, a vyzerám vždy najhoršie po vyliezaní z vody a keď rozmrzám, tak vyzerám strašidelne, ako odstrašujúci príklad. Ja ju tu skrývam, aby televízne kamery nevideli za modrati všetky. Ja nemám rada, keď sú také veľké celoslovenské akcie, alebo keď nás príde točiť nejaká telka. Proste nemám to rada. Nemá to tú svoju atmosféru, má to inú atmosféru. To je také komerčné. Je trošku zaujímavý možno tým, že neviem, možno niektorí nás berú, že nie sme normálni. A možno sme blázni, že chodíme do tej vody. Tá zvedavosť ma motivovala, tak potom som sa na to dala. No a časom to už bola
psychická závislosť. To už bolo o tom, že bože, musím ísť plávať, ja potom som šťastnejšia. Asi tak. A nakoniec chodím už aj 2-krát do týždňa. Takže z toho jednorázového vstupu, čo som si chcela skúsiť, kvôli tomu, že som začala točiť ľadových medveďov, je z toho taká závislosť, taká menšia závislosť. Pripravme sa, zaspievame hymnu ľadových medveďov. My nebojíme, nemáme stres, nebojíme, nemáme stres strach. Z odvahou si zaplávame v ľadových vodách, no tak plávaj, plávaj, nedýchaj, vydržíš to, len sa nevzdávaj. Ľadové sa s nimi hráme, do lišti sa ponáme. Ja to robím kvôli tomu, že som veľmi šťastná, keď vidím z vody a tak tie endorfíny asi fakt skutočne existujú, lebo vtedy to najviac pociťujem. Je to taký adrenalín a to ma na tom baví a láka. Najlepšie sú večerné akcie, keď si plávate v tej diere, chodíte si po tom rebríku dole s tými čelovkami, pozeráte sa na hviezdy a vy si proste kľudne plávate v ľadovej vode. Má to tú svoju atmosféru. Je to také očistné kúpanie po celom dni. Ale daj pokoj, mne sa tu páči. Aj na jesení budeš točiť? Ešte? Či už nie? Budem. Tam bude dobrý. Nie do tašky. Na zdravíčko, no. Si dajte. Ale on to točí, pozri. Nerozlej, Simka. Tak si to daj do úš. Rozliala peca. Pohoda. Nenadávali sme. Nie, my sme slušní ľudia. Či normálny to je, o tom sa dá pochybovať. No báli ste sa, že nebude hrúka, tak hrúka. Voda čaká, venco namerá 0,5 stupňa. Vzduch 3 stupne, pocitová teplota -5. Dneska katastrofa. Skudéria. Necítiš sa? Vítam na 7. ročníku plávania na Jasení. Niekedy, keď idem do vody a cítim, že nie som na to pripravená, že nie som dostatočne vyspatá alebo najedená, alebo je príliš veľká zima a ja si to neprepnem v hlave, že chcem ísť do tej vody, tak je to potom dosť ťažké. Už sa mi to stalo napríklad aj na jeseni, keď voda mala iba 0,5 stupňa a ja som bola vtedy tak na seba hrdá, že som vošla do tej vody a že som tam vydržala niekoľko minút. Ako bolo, Simonka? Tak to som nikdy nemala už skrnuté prsty. Ale prežila som to. Dneska som vôbec nechcela ísť do vody. Zvládla si to. Dokonca si aj prekročila limit. Hej. Štancovi, dupkaj! Vieš, ako sa robia dupáky? Ja neviem, je to tancovať. Bolo to super. A druhý stupeň odchladenia. Ja neviem, zlaté.
Vážení prítomní, dnešné kúpanie je výnimočné z toho dôvodu, že prijímame medzi seba dvoch členov do nášho klubu Slovenské ľadové medvede Banská Bystrica. Budú od dnešného dňa oprávnení používať meno ľadový medveď, teda názov ľadový medveď. Banská Bystrica. Medzi ľadových medveďov. Krstím ťa touto vodou ľadovou, aby ti na osoch a zdravie slúžila a ty, aby si sa v nej rada. A môžeš si dať prvý ľadový bosk. Gratulujeme. Ďakujem ľadovým medveďom, že ma prijali medzi sebe za plnohodnotnú členku, takže som už taký vlastne pravý ľadový medveď. A sa veľmi z toho teším. Kto je s nimi? Dúfam, že aj ja raz založím takýto klub aj v Kežmarku. Aspoň mám to v pláne. Uvidíme, ako to bude s lokalitami na plávaní. A nemusíme sa volať ani ľadové medvede. Možno skôr nejaké svište, kamziky, tatranské kamziky, lebo sme tí potatranci. Uvidíme. Vydržíš to, len sa nevzdávaj. Jak medvede ľadové sa skrýhol hráme, do vodičky studenej sa ponáráme. Odmrzne búra, vietor mi rúbe veľa, od živcov neodradí zima ani mráz, no tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj, vydržíš to, len sa nevzdávaj. No tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj, vydržíš to, len sa nevzdávaj.